Čau čau, víta ťa Craftman a dnes si povieme pár tipov predtým, než si zakúpite hru Expeditions. A taktiež sa pozrieme na hru z pohľadu hráča a z pohľadu fanúšika. Tak poďme na to. Za prvé začal by som. Ja na hre nemám odohratých nejako veľa hodín, približne okolo 30, ale za tých 30 hodín som zistil, že tá hra nie je vôbec pre mňa. Takže týmto videom by som vám chcel pomôcť, aby ste hru zbytočne nekupovali a potom zistíte, že hra nie je vôbec pre vás. Základná hra stojí okolo 50 eur na PlayStation Store, čož už je dosť vzhľadom na to, že iné tituly ako napríklad SnowRunner stoja 40 eur. Áno, viem, je to už 5-ročná hra, ale stále je veľmi dobrá a má veľmi dobrú grafiku. A ak budem úprimný, Expeditions nemá o nič lepšiu grafiku ako SnowRunner. Čiže ak hľadáte niečo s lepšou grafikou, tak siahnete radšej na najnovší titul, a to na hru Roadcraft. Hra sa ovláda úplne odlišne ako predchádzajúci SnowRunner, ale v tom by som nevidel nejakú nevýhodu. Čomuž je už nevýhoda väčšia, to sú absolútne blbé drony, ktoré sa v hre nachádzajú. Ovládajú sa strašne pomaly a zle na gamepady. Drony väčšinou používate pri misiách, kde musíte prísť na nejakú oblasť a tam s ním tú oblasť preskúmať. Ak ale prehliadneme drony a nejaké zmeny pri ovládaní, tak sa hra celkom dobre ovláda. Takisto aj autá majú celkom dobré ovládanie, zatáčajú pomalšie, aj rýchlosť majú pomalšiu, ale to je normálne, vzhľadom na to, že je to hra, kde sa máte brodiť nepriestupnou prírodou a bahnom. No a tak sa dostávame k ďalšiemu bodu a to je... No a je to tu. Dostali sme sa k tomu asi najhlavnejšiemu bodu a to je zmysel hry. Zmysel hry je brodenie sa nepriestupnou prírodou. Keď už konečne prejdete tie všetky bažiny a stromy, o ktoré sa zaseknete asi 20 krát a konečne prídete k bodu, tak máte väčšinou len oskenovať vodu, urobiť seizmický test, lokalizovať spadnuté lietadlo a tak ďalej. No jednoducho to nie sú úlohy ako v SnowRunneri, kde sa vám skoro každou úlohou menila mapa. Tuto tie úlohy slúžia ako samostatné misie, ktoré dokončíte a hotovo. Máte pevne dané, čo máte robiť, nemôžete si skočiť cestou pre vylepšenie ako v predchádzajúcom SnowRunneri, jednoducho to tu funguje inak. Nehovorím, že je to zlé, ale celkovo nemáte zďaleka takú voľnosť ako v SnowRunneri. Ak ale stále premýšľate nad kúpou tejto hry, tak tento bod je pre vás. Aj keď som tu doteraz vymenoval väčšinu negatíva hry, tak sa teraz ideme pozrieť aj na pozitíva a novinky tejto hry. Hlavnou novinkou je pridanie kotvy, ktorá slúži ako držiak pre naviak. Čo sa mi zdá celkom fajn. Ďalej, zdvihák. Toto možno pre niektorých bude mínusom, ale ja si myslím, že to môžeme zahrnúť medzi plusy. Lebo ak sa prevrátite s autom a naviak vám nefunguje a už ste vyčerpaní z toho zasekávania sa o stromy, tak sa môžete aspoň otočiť s autom, keď spadnete a ísť ďalej. No a ďalšou novinkou, ako som už spomínal, je dron, ktorý je fakt zle ovládateľný. Ale do budúcna, keď to opravia, tak to môže byť celkom fajn. A taktiež veľkou novinkou sú aj pomocníci pri výskume, ktorí majú rôzne schopnosti. Jeden napríklad zlepšuje motor, druhý zlepšuje dron a tak ďalej. Ale my sa už dostávame k poslednému bodu tohto videa a to je... A ďalším plusom tejto hry sú detaily, ktorých je tu celkom dosť. Napríklad keď z vody idete autom, tak to zanecháva mokré stopy, ktoré postupne miznú.
Potom ďalším detailom, alebo skôr vychytávkou, je tlak v pneumatikách, ktorý si môžete upravovať podľa seba. Samozrejme, najnižší tlak vám ničí pneumatiky a spotrebujete viac paliva, ale aspoň neskáčete na skalách a je menšia pravdepodobnosť, že spadnete. Grafika, ako som už spomínal, sa skoro vôbec nezmenila oproti SnowRunneru, ale myslím si, že je malinko lepšia, hlavne ak sa pozeráme na farebnosť a kontrast hry. Ak ale prehliadneme od všetkých nedostatkov hry a oveľa menej voľnosti v hre, tak hra není nejako zlá, ale určite nie je pre hráčov, ktorí nemajú trpezlivosť a chcú radšej sandbox. Ja som si tiež pred kúpou hovoril, že je to skvelá hra. A prečo má také hodnotenie, aké má? Ale po kúpe som to pochopil. Jednoducho táto hra nie je pre každého. Tým ale netvrdím, že je zlá. No a na dnešné video to bude už všetko. Dúfam, že vám to pomôže pri kúpe tejto hry a ja sa s vami lúčim a majte sa.